Čaute, vítam vás u nového videa a v tomto videu budem hovoriť o ľudských blbostiach, ktoré si vymysleli. Takže nezabudni dať like a odber, lebo inak sa ráno zobudíš bez oka, keď sa vôbec zobudíš. Povedzme si to na rovinu proste, ak nemám v miske granulky, tak o tom ani nediskutujem. Zelenina nie je nič pre nás inteligentov. Mačky, keď sú hladné, nie sú priateľské, takže vám radím, keď máte mačku. Okamžite jej dajte žrať alebo skapte do rana. Takže ujasníme si to, lebo niektorí ľudia chodia do fitka každý deň, no mačky im to ani trošku nezávidia. My mačky sme inteligentne, takže takéto námahy nám za to nestoja. My pekne spinkame a papame a niekedy sa hrame. A ani trochu nám nechýba fitko. K tomuto sa radšej ani nevyjadrujem, lebo by to nedopadlo dobre. Na to mám jasne vysvetlenie. Ľudia si myslia, že keď sa oblečú, vyzerajú ako králi, ale realita je taká, že skutoční králi a kráľovné sme my mačky. Nepotrebujeme na to ani žiadne šaty, nám stačí kožušina a aj tak vyzeráme dobre. Vy ľudia chcete byť produktívni stále. Ale my mačky to máme tak, že spíme a papame a keď príde nás čas, tak sme na pár minút produktívni, keď lovíme myši. A nám to stačí. Veď kto by chcel stále niečo robiť? No my mačky určite nie. No výnimkou sú mačiatka, ktoré sú produktívne a veľmi. Keby dačo, ja som už dospievajúce mačiatko a som veľmi inteligentná. Tak a to je koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite na like a odber, inak si ma neprajte, a keďže ja som bola až veľmi produktívna, idem spať.